Slovenské opatrovateľky a opatrovatelia sú vyhľadávaní v celej západnej Európe. A nám ich chýba 7 000. Milé opatrovateľky a opatrovatelia, my vás potrebujeme tu doma, na Slovensku. Potrebujeme vašu láskavosť, opateru, nekonečnú trpezlivosť a vaše dobré srdce. A prosím, opatrujte sa. Tu sú nominovaní. Mariana Javorská. Už viac ako 7 rokov svojim citom a úsmevom obohacuje život klientov sociálneho domu Antik v Bardejove. Jej detská túžba stať sa zdravotnou sestrou sa nenaplnila, no cez povolanie krajčírky sa dostala až k opatrovníctvu, ktoré dalo jej životu hlbší zmysel. Ja, keď som mala niečo šiť, ja som normálne bola chorá. To povolanie ma vôbec nebavilo. Babi, vyspinkaná? Áno. No! Potom som sa dozvedela, že sa tu otváral sociálny dom Antik. Prišla som sa opýtať a pán generálny ma hneď zobral. Dobré ránečko! Poviem to ako vedúca sestra tohto zariadenia, že takých zamestnancov by som si prijala mať. Budete sami papať? Áno. No. A my? Mám tých ľudí rada. Mám k nich nadviazaný aj citový vzťah. Odkedy ja som tu nastúpila? Pred 7 rokami, teta? No. Tak stále sme tu my dve. Musím mať zlaté názvy. I posradujem s nimi, i popláčem s nimi, i všetko. Pomaľučky ďalej zajdeme, nie? Úsmev pre nich strašne veľa spraví a pohľadenie. Stačí len, keď po ruke ich pohľadíte a oni až jej, Marianka, vy ste dneška na službe. Chodzi a dobre. Roman Sabo. Najľudskejší optimista už 14 rokov vstupuje do izieb klientov s výbornou náladou a úsmevom. O seniorov sa spoľahlivo stará v nočných službách, lebo denné má v zariadení pre mentálne postihnuté deti. Okrem predpísaných opatrovateľských činností sa postará aj o spev a tanec. Moja nebohá babka povedala, že mám sa starať o starých ľudí, lebo že nikto sa o nich nebude starať. A nejak ma to nadchlo, a teda som si urobil opatrovateľský kurz a robím to dodnes. Romana poznám najmenej 18 rokov. On k nám prišiel do zariadenia. My máme radi, keď sú to muži a keď sú to silní muži opatrovatelia, pretože s klientami je to vždycky aj o fyzickej námahe. Pán Kalber, ideme sa polohovať, áno? Preferuje nočné služby, pretože má tých povinností ešte veľmi veľa. Stará sa o svoju mamu, vlastne s ňou žije. Potom má druhú prácu, v ktorej pracuje tiež ako opatrovateľ alebo aj ako asistent. A toto všetko dokáže. My vlastne ho obdivujeme, že to všetko dokáže. Keď dojdem domov z nočnej, tak ako ďalšia šichta. To zase musí niečo navariť okolo mami, potom zase niečo obhať, ale dá sa to stíhať. Mužov v tejto profesii je strašne málo. Ja práve preto vnímam jeho ako veľmi veľký prínos aj pre našich prijímateľov, ale aj pre jeho kolegov a aj pre nás. Pre nás je cťou ho mať. Marta Valovičová. Pracovať začala už ako 15-ročná v Tesle Piešťany. Popri práci opatrovala starých a chorých ľudí. Dnes je tomu už viac ako 40 rokov, čo sa venuje tejto činnosti. Je aktívnou členkou občianskeho fóra na pomoc starším a prednáša na tému paliatívna starostlivosť. Áno, pani starostka. Dobre, Martuška Táňa. Viete, čo pani Petriková nás poprosila, že by sme jej nejaké veci kúpili v obchode? Je pravda, ona má 77 rokov, čo už by vo svojom veku potrebovala možno sama opatrovanie, ale napriek tomu vysokému veku ona sa stále cíti byť potrebná. To máte zoznam, to máte tašku, treba jej to zaniesť. Poviem vám úprimne, od 15,5 roka pracujem do dneska, z doby 75 rokov mám, ale nehambím sa za to. A niekedy sú mi prišli chvíle, že
že mami, prečo si není s nami doma, prečo stále u tých druhých ľudí si a tak ďalej. A ona hovorí, dcera moja, vy ste samostatní, vy ma tu máte vždy, ale tí druhí ľudia niekedy nikoho nemajú a oni na mňa čakajú, oni sa tešia, že ja prídem. Tu ide miláčik, tu som a všetko mám, aj nákup. Ja som si zobrala 8 rokov cudzú ženu do domácnosti, aby som nemusela, keďže bola ležiaca denne k nej chodiť. Takto som ho mala po ruke, mala som ju doma. Vy, mladí ľudia, kde ste teraz vy? Tam sme boli voľakedy aj my. Ale tam, kde sme teraz my, raz budete aj vy. Porodkyňou v tejto kategórii je predsednička Komory opatrovateľiek Slovenska, pani Dana Grafiková. A kto získa ocenenie v kategórii opatrovateľ, to sa dozvieme v týchto chvíľach. Pozývam na pódium manažéra obchodných centier patriacich spoločnosti SERVS, akciová spoločnosť Ivana Solenského, podpredsedu Bratislavského samosprávneho kraja Juraja Štekláča a členku výboru pre zamestnanosť a sociálne veci v Európskom parlamente, pani Miriam Lexman. Dobrý večer, vítajte. Nedá mi nevyužiť tú príležitosť, že vás tu mám takto na javisku. Pán Solenský, vaša spoločnosť je pravidelným partnerom tohoto ocenenia, tak čím vás toto ocenenie tak oslavuje? Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni. V prvom rade mi dovolte, aby som povedal, že sme nesmierne vďační možnosti byť súčasťou tohto krásneho projektu. Je to naozaj veľká vzácnosť v tejto uponáhlanej a materiálnej dobe vidieť ľudí, ktorí sú ochotní a schopní pomáhať tým najzraniteľnejším, tým, ktorí sú na ich pomoc odkazaní. A preto vždy radi podporíme takúto myšlienku. Ďakujeme. Pán Štekláč, tiež využijem tú príležitosť. Jedným z problémov, s ktorým sa trápia pracovníci v zariadeniach sociálnych služieb, je administratíva, respektíve byrokracia. Nedá sa s tým niečo urobiť? Určite áno. Za mňa môžem povedať, že áno a myslím, že je to aj jeden z našich cieľov. Ten dôvod je v tom, že o čo viac venujeme času administratíve a papierom, o to menej ho máme možnosť potom venovať človeku a ten čas je potom to, čo chceme venovať tomu človeku, takže chcem, a hlavne tomu, ktorý to potrebuje. A toto je ten náš cieľ a myslím, že nielen v sociálnych službách. Teraz ste to povedali, že na tom budete pracovať. Ďakujeme. Pani Lexman, pre vás mám najťažšiu otázku úplne, lebo asi to viete, že u nás je to financovanie tak zhruba na polovici úrovne Európskej únie, dokonca aj v Čechách sú na tom oveľa lepšie. Čo si nezaslúžia viac peňazí tí naši? Zaslúžia si. Je to veľmi ťažká, náročná práca a myslím si, že ako spoločnosť musíme zabrať v tom, aby sme si dokázali vážiť túto prácu. Aby sme viedli mladých ľudí k tomu, že toto je hodnotná práca, v ktorej uvidia vzor a v ktorej uvidia svoju budúcnosť. Ale myslím si, že ako spoločnosť musíme robiť všetko preto, aby sme vytvorili dôstojné podmienky v tomto sektore jednak pre klientov, ale aj pre tých, ktorí túto prácu poskytujú. Tak, beriem to ako zaväzujúce. Dámy a páni, prezraďte nám teda, kto prevezme ocenenie v kategórii opatrovateľ. Bude to chvíľa napätie, lebo som si zabudol okuliare. Musíte si to dať ďalej a ja už si to dávam ďalej. Hej. Pani Marta Valovičová. Pani Marta Valovičová. Pani Marta, nie som si istý, či ste pripravená verejne takto poďakovať za toto ocenenie, ale pokúste sa o to aspoň.
Áno, ďakujem vlastne aj tomuto zhromaždeniu, ďakujem vám všetkým, ktorí ste si ocenili túto prácu. Naozaj za 40 rokov práce viem, čo to obnáša a viem, že málo bola oceňovaná. To už je jedno, či finančné. Bola taká nevšímavá, taká služobná a týmto spôsobom si to ocením, že predsa si bola kto spomenie na nás opatrovateľky. Ďakujem taktiež pani starostke, ktorá mi dala návod, alebo ma navrhla. A takisto ďakujem svojim deťom, že som veľa chýbala doma a venovala sa tým starším. A ďakujem za všetko. Tento potlesk je váš. Pani Marta Valovičová.